Rozlúčka na dlho. Nerad sa lúčim. Hlavne nie s ľuďmi, s ktorými viem, že sa už nechcem vidieť. Jeden nevie, či toho človeka nakoniec predsa ešte len nestretne. No a čo potom s tým rozlúčením? Phil Marlowe sa v Rozlúčke na dlho lúčil niekoľkokrát a s rôznymi výsledkami. Mám rád Chandlera a jeho scenériu už nejakú dobu. Tento druh literatúry mi je srdcu blízky a škrapká to vo mne niečo, čo si tá istá literatúra vypestovala vo mne ešte dávno, keď som bol ešte skorý pubertiak. Čítal som otcové knihy, medzi nimi Z Bohom moja krásna a Žena v jazere. Sú to mimochodom dva tituly. Nie Z Bohom moja krásna žena v jazere. Klasické nedorozumenie. No a ten vibe z toho celého Chandlerovho sveta vo mne ostal hlboko zakorenený. I keď možno mená a kontexty vybledli. Ono vyblednutie práve týchto mien a kontextu je veľmi jednoduché. Ešte o tom budem rozprávať. Ale ten obraz mesta a ten pocit z neho ostal. A odtedy, keď sa rozpráva o žánri noir, naháňam sa práve za týmto. Smet možno máličko utíšil Alphaville, ale Chandler je dosť ďaleko a iným smerom. Od tej doby som sa nestretol s ničím, čo by dokázalo uspokojiť ten itch práve tak dobre, ako iné Chandlerové kúsky. Obsah knihy je pekne zamotaný. Dej je, priznám, pekne komplikovaný a ťažko sa mi nejak stručne a bez potreby PowerPointovej prezentácie vysvetľuje. No, ťažko sa mi bez poznámok drží v ňom perfektný back-to-back prehľad. Neviem, či je to chyba vo mne, že čítam nepozorne, alebo je tam veľa postav, alebo je to vážne zložitá kniha. Neviem posúdiť. Je dosť možné, že ja som ten pomalší. A do toho ma metú niektoré slovné obraty a sociálne situácie. To ale neznamená, že nie som fanúšik. Ako som spomínal, moja láska pre tento Chandlerov svet je hlboká. Táto zaplatenosť je práve to, čo si na tom užívam. Postav je tam trochu priveľa, ich nuancií a úskokov je tiež požehnanie. A o to viac ma ale ten svet tak baví. Nie je to koridorový príbeh, v ktorom ty zavraždíš a necháš za sebou takéto rozsypané stopy, ktoré povedú k tomuto monovyšetreniu tejto vraždičky. Bá, ty zmrde. A teraz ťa mám tu a teraz pred všetkými na pódiu ťa dramaticky odhalím, potom zacvaknú železka a bežíš do chládku, bratre, do chládku. A všetci teraz žijeme šťastne až do smrti. Cítim sa z toho ako po bečkovej Číne. Som toho prejedený a znechutený. Asi to mám prepočúvané. Jeden čas som veľa počúval rôzne krimi rozhlasové hry. Ale naopak Chandler rozpína obrovskú, hustú a neštandardnú sieť, v ktorej sa postavy správajú ľudsky. Trochu zaplatené a veľmi nečitateľné. Ja neviem čítať ľudí. A v tejto šovke som sa niekedy fakt strácal v správaní ľudí. Každý z nich podal na svojich pár metroch štvorcových svoj grandiózny životný príbeh. Zanechal za sebou nejakú stopu v deji, ale nestále to bolo úplne na podnose, že čo sa vlastne tým presne v tom deji mieni a mení. Chandlerov obrázok je teda vo výsledku ako taká mozaika z farebných glazovaných črepín rôznych textúr a vzoriek. V podstate sa v príbehu Marlowe necháva zatiahnuť do niekoľkovrstvovej frašky, na ktorej gresú muži, ktorí niečo vytrpeli vo vojne a po ktorej viedli svoje rôzne špinavé obchody. Do toho primixuj staré lásky, príliš veľa peňazí nespokojným ľuďom a alkoholického spisovateľa. Jasná nápadnosť nenáhodná a zrazu na kuchynskej doske ti vzniká ako taký hrubý základ, o čo tu ide. Dej by som nerád prezrádzal konkrétne a v jeho úplnosti. Iba by som zo seba urobil debila. Vymenávať mená a ich konexie by bolo ešte zbytočné a únavné. Toto nie je formát maturity do vrecka. Odporúčam sa to prečítať ale sám. Ja už uprostred recenzie bez nejakých okolkov vravím, že bez váhania doporučujem si to prečítať. Je to naozaj pôžitok. A keby bol život nekonečný, párkrát by som si tú knihu ešte bol opakovane prečítal. Jednu drobnosť, ktorú by som sa Chandlerovi ani nie že pokúsil vytknúť, ale skôr pinpointnúť, je, že jeho príbehy sa mi často zlievajú. Možno je to actually dobrá vec, pretože to značí o nejakej jeho kvalite. Ja som ešte ale nestihol pomenovať, čo je ten faktor, ktorý mi to zlieva. Možno to prostredie vymaľováva tak osvedčene a skvelo, že sa jednoducho strácam. Že sa cítim v tom jednom istom starom známom meste, kde sa stalo toľko rôznych príbehov, ktoré sa, až sa mi to teda napokon zlieva. Ako by sa tie jeho románové postavy boli míňali v rovnakom čase na uliciach. Len každá v momentálne inom príbehu. A tie postavy a ich osudili
už ani neviem od seba oddeliť. Sú jednoducho tuho poznačené prostotou ľudskej duše. Duše povahou charakteristické pre túto Chandlerovú scenériu, ale zároveň uveriteľne a realisticky vymaľované, až priam s takou dokumentaristickou presnosťou. A i napriek tomuto naznačenému zlyvaniu je však čítanie stále čerstvé a zážitku z čítania to vôbec neprekáža. Veľmi sa mi páči, že toto vážne nie je žiaden na silu a trápny hodím v trenčkoute a debilnom klobúku a hraje saxofónová hudba a ja správam nejaký sudo, tough, deep shit a zastrelím kohokoľvek, kedykoľvek, čisto pre pokus o dramatický efekt. Je to skôr čosi ako rozprávam sa drzo, vonku je buď ticho alebo rev motorov a vzduch je hnusný, smogový a ja vlastne nechcem nič. Len mať trochu kľudu, možno pohárik a cigárov, svoju šachovú partiu a vlastne spravodlivosť. Nestane sa jedna veľká centrálna vražda. Stane sa ich zopár. Potichu a bez grácie. Tak ľudsky. A ja im hrozne verím. Príbeh maľuje i tie prázdne, tiché chvíle kedy ostávajú byrokratické a iné dôsledky. Ale stále veľmi potichu. A nie je to také mediálne ticho, ktoré zabezpečili rôzni mocní ľudia. Je to skôr také ticho v dušiach. A presne tak, ako nič nie je na celom príbehu grandiózne. Nie sú grandiózne ani dôvody vražd. Príbeh ma pravdepodobne tak silne baví i preto, ako low-key je. Ja mám rád ukričané fabulácie, umelé frašky. Môžem uvieť ukážku? Ja ju uvediem. Neveril som prirodzene ani chvíľu tomu, čo nám chcel Candy zavesiť na nos. Dodal ešte Hernández. Len sme chceli z neho niečo vytiahnuť. Veď viete, ako sa to robí. Dúfam, že nemáte voči nám trpké pocity. Vôbec žiadne pocity, pán kapitán. Vôbec žiadne. Dívali sa za mnou, ako odchádzam a nepovedali mi ani dobrú noc. Prešiel som dlhou chodbou k východu na Hill Street, tam som sadol do svojho auta a odviezol sa domov. Vôbec žiadne pocity. To zodpovedalo presne skutočnosti. Bol som dutý a prázdny ako medzihviezdne priestory. Keď som prišiel domov, namiešal som si koktail, postavil som sa v obývacej izbe k otvorenému obloku a ustrkávajúc si z pohára, počúval som ruch dopravy na bulvári Laurel Canyon a pozoroval žiaru veľkého zlostného mesta, rozliatu nad vrškami, ktoré bulvár pretínal. V diaľke silnelo a hneď zase slavilo zlovesné kvílenie policajných alebo hasičských sirén, ktoré nikdy neutichli na dlho. 24 hodín denne niekto uteká a niekto iný sa ho usiluje chytiť. Noc nespočetných zločinov. Ľudia v nej jednostaj umierajú, niečo ich mrzačí, zraňuje ich roztrieštené sklo, drví ich náraz na volant alebo kolesá ťažkých aut. Niekto ich zabíja, škrtí, znásilňuje a vraždí. Ľudia hľadujú, ležia chorí, nudia sa, zúfajú si od sloboty a smútku, od výčitek a strachu, sú rozzúrení, suroví, zmietajú sa zimnicou alebo krčovitým plačom. Veľkomesto. O nič horšie ako iné mesta. Bohaté mesto prekvipujúce energiou a pýchou. Mesto stratené, mesto zgniavené a plitké. Všetko závisí od toho, na akej stoličke sedíte a nakoľko je vaše konto čisté alebo zaťažené. Ja som nemal vôbec nejaké. Bolo mi to jedno. Dopil som pohár a šiel som spať. Trochu nejakého backstory. Chandler naprodukoval plnokrvných novel zo života Phila Marlowa relatívne málo. Podľa dostupných zdrojov počítam 7 a štvrť. Z tej poslednej stihol napísať iba cca 4 kapitoly a potom umrel. Knižku dokončili o pár rokov neskôr postmortem. Diela ale napísal viac a je to trochu zložité, pretože napísal veľa článkov, krátkych príbehov, z ktorých sa podľa všetkého i potom odrážal a spísal práve tie väčšie novely. Všetkých týchto 8 novel s Marlowom bolo vydaných v českom či slovenskom preklade, ale bohužiaľ nie v jednotnej edícii. Toto dielo je v poradí 6. a bolo publikované v roku 1953, teda to pôvodné. Pre kontext, Chandler umiera v roku 1959, čo je dosť priestoru na to stihnúť pomedzi toho chlastanie kompletne dopísať ešte ďalšie 2 diela. Síce som to práve urobil, ale iba tak žoviálne.
V skutočnosti naozaj nemám rád prehnané spájanie životov autorov s ich tvorbou a už vôbec nie v zmysle tento autor bol takto a takto špatný a preto budem bojkotovať jeho životné dielo. Príde mi to trochu škodné a také, čudné. Trochu zbytočne militantné. Ja to veľmi nerobím a nemám rád, keď mi to je nutené. A to duplom, keď ide o mŕtvych autorov. Keď som však čítal jeho životopis, napadlo mi, aké názory sa asi dnes o ňom prezentujú. A áno, našiel som i články na takúto notu. Myslím si, že pri Chandlerovi je problematika jeho života o to trochu ťažšia, pretože ten jeho život bol dosť zamotaný. Hej, mal svoje verejné tajomstvo, že mal problém s ťahaním sa za nejakými zadanými ženami, ale tiež mal svoju manželku, o ktorú sa veľmi trápil. A hlavne v posledných rokoch zlej choroby, ktorá mu ju i nakoniec definitívne zobrala. On sa potom pokúšal o samovraždu a umrel o pár rokov na to na nejakú chorobu. Poďme sa ale pozrieť na knihu ako objekt zo zberateľského hľadiska. Táto novela vyšla u nás v Československu roku 1967 v našej už známej a milej edícii Labyrint, ktorá je v poslednej dobe môjim osobným miláčikom. Prekladal Eugen Klinger a s pánom prekladateľom zatiaľ skúsenosť nemám. Takže k nemu nemám vlastne žiaden nejaký rozsiahlejší komentár. Ilustrácie, ktoré sú tu síce iba dve, sú už per usual absolútny fire a v tomto prípade sa o ne postaral pán akademický maliar Tibor Andráši. Diela pána Andrášiho, akademického maléra, ktorý sa dožil požehnaného veku 91 rokov, je však ťažko dohľadať. Aspoň tak súdim podľa toho, čo o ňom čítam v jeho bibliografickej poznámke, ktorú uvádzam. Akademický maliar, ilustrátor, grafik, monumentalista. Venoval sa voľnej grafike a ilustrácii. Ocenenie Zlatá medaila za knižnú ilustráciu. Lipsko 1959. Sprepitujem. Lipsko, rok 1959. To znamená, že práca dohľadateľná na internete musí byť iba drobným zlomkom. Jediné moje zdroje boli pár inzerátov a hlavne web umenia. Aj na týchto som našiel iba zo pár grafík tu a tam, ale o knižkách ani zmienky. No tak potom sa mi ťažko spolieha na zmenené zdroje, keďže dokázateľne majú medzery. Rád však ukážem aspoň i to málo, čo sa mi podarilo nájsť. Myslím, že ide o skvelé kúsky a mám z nich radosť. Mám veľmi rád linorit. Mrzí ma to a súčasne mi to príde zvláštne, že v dnešnej dobe informácií máme problém zaviesť nejakú zmysluplnú, jednotnú a združenú databázu prác, ktoré sa ani nestali pred 1000 rokmi, ale v minulom storočí. Príde mi to čudné. Knižka nebýva dostupná na počkanie. Ja som si na ňu na knihobote tiež nejakú chvíľu striehol, ale keď už dostupná je, tak nezvykne byť drahá. Ja som tento kúsok kúpil som ju za 20 centov. Ale to som si tiež iba vlastne prihodil ku ohnivému oku troch pátračov, to len tak, aby som nepovedal. Nákup som urobil v polovici marca tohto roku 26. Z nejakého dôvodu v čase písania scenára, ktorý bol písaný v polovici apríla 26, je knižka dostupná v nepeknom stave na knihobote za 4,50 a momentálne v čase točenia tohto videa, čo je koniec júna 26, vidím na bazoši ponuky v relácii 2 eur, čo mi príde ako férová cena. Prvé vydanie vyšlo v náklade 25 000 kusov. Neviem úprimne, či vyšlo viacej vydaní. Znova, informácie sú trochu scarce. Kniha vyšla v období menších formátov Labyrintu a má teda takýto za mňa veľmi príjemný teda rozmer, ja mám veľmi rád tento formát a navyše teda má tento za mňa veľmi príjemný, mudrý odtieň. Jednoducho som fanúšikom celého jej výzoru. Samotná kniha je vo fantastickom stave. Predsázky spredu aj zo zadu sú nepotrhané, čo teda ako na knižku v tomto veku je už vlastne docela úctyhodný výkon. Evidentne bola v starostlivých rukách. Ako predsázky, tak rovnako i vlastne samotná kniha je bez akýchkoľvek potrhaní, vpisov. Jediný vpis je tu vpis s ceruzkou, čo je pravdepodobne nejaké registračné číslo.
Čo by som ešte chcel spomenúť na Margo je, že i v tejto knižke je doslov pána Cornela Foldváriho. Na jeho pomery je však tento jeho doslov pomerne ľahko stráviteľný a osvetľuje vlastne v ňom, kde sa Chandler nachádza v rámci kriminálnej literatúry a žánru tvrdej školy. Ja som si k nemu v pôvodnej recenzii zaznačil: The classic Cornel Foldvári, super hyper layered doslov, ale pekne informatívny, keď sa cez neho človek preseká. No už, keď som ho čítal teraz, tak mi neprišiel až taký útrapný, čiže pravdepodobne, čo sa stalo, niekde inde som od neho musel čítať nejakú inú riadnu džungľu. V sekcii zhrnutia by som povedal len toľko, že ja nie som autorom tvrdenia, že ide o skutočnú klasiku a jedno z diel svetovej literatúry. Ale hrozne rád sa pod neho podpíšem. Žáner detektívky je v literatúre vnímaný ako taký trochu bastard. Ohrňa sa nad ňou nosom. Chandler osobne mal tiež veľa problémov s klasickou detektívkou. O tom ale možno niekedy inokedy. Veď o ňom ešte bude reči. Chandlerová tvorba však výrazne vybočuje. A ak znie od poslucháča otázka, prečo? Rozprávať sa pýta otázkou, že čo doteraz robil, keď nepočúval. Tak sa rozlúčme, snáď nenadlho.